nastavenia počasia na HTC Desire 200. Ak chcete nastaviť počasie na HTC Desire 200, musíte mať dátové pripojenie, buď budete mať pripojenie cez klasického mobilného operátora, alebo použijete sieť Wi-Fi. Stlačíte ikonu počasie. Tým, že sme boli na operátora nastavení, tak sa automaticky nastavilo, ale môžeme si vyskúšať napríklad iné mesto. Keď som napríklad z Bratislavy, dám si pridať, napíšem si Bratislava. Napíšem si Bratislava. Vyhľadá mi automaticky počasie v Bratislave. Vidíme, momentálne je tam 14 stupňov, polojasno. Máte tam aj predpoveď na najbližšie 2 dni. Tu si viete potom aktualizovať počasie, buď sa vám bude v ponuke, keď si dáme nastavenie, buď sa vám bude automaticky aktualizovať počasie každú, v podstate každé 3 hodiny, alebo každú hodinu, prípadne iba raz za deň, alebo si dáte manuálnu aktualizáciu vždycky, keď si zapnete počasie. Viete si nastaviť viacej miest, viete si nastaviť teda Bratislavu, Žilinu, prípadne mesta, v ktorých sa pohybujete. Napríklad teda v New Yorku máme 12 momentálne, vo Varšave máme 13 a vlastne takýmto jednoduchým spôsobom. Jednoduché, intuitívne, ľahko zapamätateľné.